A ak ste počúvali aj vy kázeň oca Jožka Mihoka, tak dobre viete, že ideme do náročných tém a ideme do osobných tém, pretože Jožko hovoril o farizejoch, alebo o tom, ako môžeme, alebo aké prekážky nás môžu stretnúť na našej ceste s Ježišom a že sa môžu diať veci, ktoré nás niekedy od Pána Ježiša oddeľujú. A to je napríklad to, keď sa ako keby príliš fixujeme alebo zameriame na niečo iné. A to niečo iné môže byť napríklad forma modlitby alebo nejaký aj zdanlivo duchovný, nejaký duchovná vec, napríklad, ja neviem, hocičo. To práve sa budem pýtať vás, že čo si pod tým predstavujete. A to, keď nám niekedy zoberie pohľad z Pána Ježiša ako takého, tak nás to môže brzdiť. Otázka na telo. Zažili ste niekedy vo svojom živote niečo také, že ste sa na niečo fixovali možno tak veľmi, že ste Pána Ježiša stratili z pohľadu? Isto. Povedz nám trošku viac o tom, o čo išlo. Zmyšľam, odkiaľ tak začať, ale ja myslím, že jednoznačne v prvom rade je to ten imidž, hej, zapôsobiť na ľudí, mať nejak tých sledovateľov, lajky a to, čo dneska letí. A že človek naozaj urobí, ja neviem, nejaký príhovor, nejakú prednášku, nejaké chvály a toho, čo ma zaujíma prvé, hovorím, stalo sa mi to, sa zachytí potom človek pri tom, že nie, že čo ty na to, Páne, jak sa to páčilo tebe, ale skôr, no koľko lajkov som je oviac po dnešnom dni, po dnešnom večeri, jak to bolo. A potom, Bože, a ty si mi dal nejaký lajk, alebo nie, hej. Aha. Takže isto. Zuzka, máš ty skúsenosť s niečím, že si povýšila niečo na vzťah s Ježišom? Čo možno sa tvári tak duchovne? Je duchovne. Ak ideme o to, že duchovne, tak rozmýšľam, lebo ja som celkom taký človek tolerantný, že nezvyknem sa upnúť na jednu, môžem mať radšej jednu napríklad modlitbu, hej, že toto mi viac vyhovuje, ale každý večer zaspávame napríklad Zdravá z Mária, hej, a ráno zase niečo iné a akože cez tieto modlitby asi veľmi nie, hej, že keď má človek čas ísť na omšu, tak rád ide. A skôr mi skôr mi je ľúto, keď vidím ľudí ako keby hnevať sa na druhého človeka alebo ho odsudzovať kvôli tomu, že ja milujem tento štýl modlitby a ty robíš toto, tak ty nie si taký dobrý, alebo ti to vytkynám, alebo ty sa nemodlíš tú moju, hej, že mňa to tak mrzí, ty brďo, hej, lebo tam je podstata niekde úplne ide, tak viete, kde, hej, možno vieme to, všetci, kde je podstata. Možno to je súčasť toho vlastne toho problému, alebo tejto témy, že vlastne ak máme niekedy možno pocit, že to, ako to robíme, je tak veľmi dôležité, že potom to, čo vlastne robíme, niekedy je na druhej koľaji. Áno, že odsúvame aj toho človeka vlastne odsudzujeme, aj vlastne nám uteká Pán Boh niekde úplne inde, lebo no. A možno, že aj v tom ešte, ktorý som povedal, ten taký ten postoj, hej, klasika, či to je na kolená, či to je postojačky, či ruky takto, vyššie, nižšie a proste v tých spoločenstvách, tých charizmatických, potom si tí ľudia si všímajú, hej, a ten sedí celý čas, znamená, že to je pohán, to je, musí ísť na spoveď, alebo ja neviem kde. Tento v prvej rade, hej, je úplne v extáze, tak tento je dobré, také niečo by som mal aj ja robiť. Ja som ináč, takže úplne presne viem, o čom hovoríš, pretože ja keď som bol akože krátko veriaci, keď som sa obrátil a rozhodol som sa prijať Pána Ježiša a zistil som teda, že v týchto chválach to má nejaké ako keby polohy a postoje, presne. Tak som si akože normálne, že skúšal, akože nechcem povedať, že pred zrkadlom, ale dal som si záležať na to, že ktorá vyzerá dobre a tak ďalej, a tak ďalej. Alebo také vyjadrenia, nie? Že tak to je super, hej. Chcem sa spýtať práve na toto, lebo žijeme v takej dobe, ktorá je, že Instagram je polovica nášho imidžu a to, ako vyzeráme, ako pôsobíme, je veľmi dôležité a nehovorím, že to je úplne akože zlá vec. Asi by sme si mali záležať, dávať do nejakej miery záležať na tom, že ako pôsobíme na ľudí. Ale samozrejme, tak, ako si ty, Marcel, povedal, že keď nám o to začne ísť viac, než je zdravé, tak začína problém. Stalo sa niekedy vám, a buďte úprimní, keď môžete, že ste si dávali nejak záležať na tom, ako vyzeráte pred druhými, namiesto toho, aby vám išlo o tú pointu? Určite áno. Akože ja aj ako žena mám rada, keď môžem, napríklad toto je udalosť, že môžem sa namalovať a učesať. Ale ja som si veľmi mám rada také slovo v Biblii, že čo vstupuje do teba, hej, tak to z teba v podstate ako keby vychádza, parafrázujem. Tak som si uvedomila, že naozaj, keď sa cítim, scrollujem a pozerám na život ľudí, ktorí niečo žijú. Keby som ja vám dávala fotky, hej, z môjho života,
tak si myslíte, že mám dokonalý život, hej? Lebo viem si odfotiť v tom svetle taký kút obývačky, kde mám vázu s kvetmi, ale tú druhú stranu, kde je triliarda prádla, tak tu nedám, hej? Ale dala by som ja, hej? Už len asi iba taký účet by som robila, ale ja som napríklad spravila to nedávno, že som odišla z Instagramu, lebo som si uvedomila, že som sledovala ľudí a ešte aj tých kamarátov napríklad, ktorých som akože chcela vedieť, čo robia, akože byť v kontakte, tak ešte aj to ma dokázalo ako keby dostať do takej úzkosti, že ja nestíham to, čo oni, ja nerobím to, čo oni, ja nemám to, čo oni. Moje deti nemajú takú knihu ako oni, hej? A normálne už mi z toho tak hrabkalo, že proste delete a v pohode. Marcel, ako ty sa vysporadúvaš s tým, keď ťa túžba vyzerá dobre pre môža? Mne sa to práve... Nemyslím len fyzicky vyzerať dobre, ale... Mne sa to stalo teraz, keď som mal poslať to video na Godzone konferenciu, si mi volali, že pošlám nejaké video z Talianska. Tak ja som ho spravil, som ho poslal a keď som ho videl, to video, tak úplne akože vrásky, hej, jak nejaký starý dedo, 60-ročný, a pritom mám ešte len, no, koľko mám? Mám 59, už idem ku 60-ke, hej. Ale tak som to hovoril, potom som sa pýtal tam našich, či pošlem to video, či nie. A jedna sestra mi hovorí, že Marcel, ale však ukáže, si unavený, že máme to ťažké, že nie, že si prišiel z dovolenky, ale ten COVID ťa dobil, tak pošli ho taký, aký si. Takže mne pomáha to, že áno, mám sa do toho, ale keď ako náhle to otvorím, dám veci na svetlo, tak vec zmizne, hej. Toho otvorenia sa chcem dotknúť, dajme znova do našich obľúbených praktických otázok. Jožko, okrem iného toho, čo povedal, vravel, že farizej je možno ten, kto má problém s autoritami, pretože nechce nad sebou žiadny hlas počuť. Chcem sa spýtať praktickú otázku. Čo by ste nám vedeli poradiť, ako mať správny postoj k autoritám, ako byť otvorený tomu, že sa zdieľam so svojím životom, že odkryjem aj ťažké veci niekomu, komu môžem dôverovať a komu dovolím hovoriť do môjho života. Ako vy fungujete s vašimi autoritami? Ako by sme mohli z toho sa inšpirovať aj my? Keď môžem už... Ja myslím, že aj v tom ide o... Alebo, jak by som to povedal, nie je to niečo, čo sa rodí v človeku z dňa na deň. Okay. Ale niečo, čo... Verím, že tak nejak to funguje aj v rodine alebo medzi manželmi, že aspoň u nás alebo u mňa, že snažím sa pýtať po každej aktivite to ohodnotenie alebo ten feedback, hej, jak si to videl, a nechám si ja hovoriť do života. Nie je to ľahké, samozrejme, lebo to bolí, ale myslím, že začína sa to v malých veciach. V malých veciach môže to byť týždenné alebo proste nejaká praktika, kde si akoby zvyknem aj na to, že nie len ľudia mi tlieskajú, ale že direktor mi povie, Marcel, bol si príliš dlhý alebo trápny, alebo nepomodlil si sa, alebo tu si to prehnal. Asi tak. Zuzka, ako ty a autority, kto je možno tvoja autorita v živote, ktorej dovolíš, aby bol nad tebou? Tak asi viacero v rôznych sférach. Pre mňa je to byť ako keby vykazateľný alebo poslušný autorite, je pre mňa v niečom znak takého zdravého kresťanstva. Hej, že ak je niekto proste aj hovorí dobré veci, aj ide, aj robí dobre, ale vidím, že nedokáže byť poslušný niekomu, kto mu povie aj v tej dobrej veci, teraz zastaň, tak viem, že kto vie, ako to dopadne, hej, to dobré dielo aj čo. Pretože verím, že tak ako sa píše v Biblii tiež, že máme poslúchať alebo byť poslušný autoritám, že Pán Boh vie, koho nám dal nad seba, takže to prinesie ovocie dobré. Hej, keby ma aj zastavil v tom dobrom, že ja neviem, idem urobiť nejaké super modlitebné stretnutie, ale všetci sú proti, všetky autority, ale ja verím, že to bude fajn, lebo mi to hovorí Pán, tak neviem, hej, že či by to bolo fajn. Je to pre mňa taká skúška, hej, v niečom. Kto je autoritou vo vašom živote? Nemusíte hovoriť meno, ale povedzte, že je to váš, vedúci spoločenstva, kňaz, brat v komunite, manžel. Komu aj my môžeme dať ako keby túto rolu? Tak u mňa je to samozrejme biskup, kde som v dieceze, to je taká autorita dosť vzdialená, ktorá mi nevidí, čo robím v špajzi, v kuchyni alebo za oltárom, hej. Takže je to môj zodpovedný, môj predstavený zodpovedný, samozrejme, ktorého mám. A tiež aj žijem v kontexte spoločenstva. Ja nežijem ako sám niekde v dome, ale sú to ľudia, sú to bratia, s ktorými som na chodbe, v izbe, takže je to telo komunitné.
No ja, tak v prvom rade, ja som môj manžel, je taký, že veľakrát sa mi stalo naozaj vo veľkých veciach, že on s niečím prišiel a ja, moja prvá myšlenka bola, že nie, zo strachu možno, alebo z milión vecí, ktoré by som vedela vyargumentovať, prečo nie. Ale som cítila normálne Ducha Svätého, že proste podriaďujte sa, hej, ženy mužom a že teraz to platí, hej. A v tejto chvíli, a to boli naozaj také veľké veci, čo sa týkalo rodinného života a dobre, že som sa podriadila, ty brďo. Naozaj, lebo no, zle by to bolo, keby som to neurobila, fakt. Takže manžel, potom líder spoločenstva a pán farár a tak, klasika. Mne sa ešte páčilo veľmi, čo vravel Marcel v tom, že vlastne vypýtanie si toho feedbacku nemusí znamenať ani, že je nad nami nejaká, alebo vedľa mňa nejaká strašne vysoko postavená osoba, ale tú zrelosť, o ktorej si aj ty hovorila, možno prejavím práve tým, že sa spýtam môjho priateľa, ktorý je ako keby na rovnakej úrovni ako ja, že počuť, čo si o tom myslel, že je to, ako som to urobil. A schopnosť a prijať to potom, tak môže nám tiež dať dobrý základ pre to, aby sme išli ďalej. Áno, ono keď človek to si akoby otestuje, alebo si vytrenuje v takých malých veciach, v tých väčších potom už akoby ide. Lebo môže prísť, že príde úder nejaký, na ktorý človek je nepripravený. Ono to funguje. Ja napríklad, keď máme v spoločenstve aj nejaké aktivity duchovné, a ja veľmi rád idem za ľuďmi, ktorí sú neveriaci a pýtam sa ich, ako to na vás vplývalo. Okay. Hej? Lebo možno tí moji, ktorí sú pri mne, tak stále sa mi snaží akože podľapkávať, že by potom, lebo možno, že vedia, keď mi povedia niečo zlé, tak ich pošlem niekde do Afriky. Hej? Ale tak už akože poznám tie dynamiky, tie komunitné. Radšej, keď chcem fakt vedieť akože pravdu, aj keď oni sú úprimní voči mne, ale idem ku ľuďom, ktorí nemajú čo stratiť, keď mi to ako nakýdajú na mňa. Nemajú žiadnu motiváciu, nemajú žiadnu motiváciu mi klamať. Niečo, alebo, ani nie, že klamať, trošku to preháňam. Prikrašliť a tak. Tak tí ľudia, ktorí nemajú možno nič s Bohom, nič s cirkvou, tak oni mi to tak povedia biele na čierne. A vtedy ja musím, buď chcem žiť pravdivý život, alebo idem domov. Hej. Možno s ďalšou z inšpirácií, ktoré vám takto akože ponúkame, ak chcete, môže byť skúsiť si vypýtať na bližších týždňoch feedback alebo spätnú väzbu od niekoho na to, čo možno robíte, čo riešite a možno, že sa môžeme dozvedieť zaujímavé veci. Priatelia, pôjdeme na záverečnú otázku, ktorá nebude ani tak otázkou, alebo možno výzvou. Ešte predtým poviem, že vlastne toto je náš posledný Gazon Talk v takejto zostave, ktorý vidíme, pretože po poslednom slove už na to nebude čas a nechceli sme predlžovať vlastne ten záver konferencie, pretože to už teda budeme spieť ku samotnému záveru a budeme sa s vami lúčiť, takže 3 zo 4 sme si odfajkli, to 4. už necháme na vás, aby ste si to možno rozobrali vy medzi sebou a spolu s Duchom Svätým. Jednou z veľkých tém, nielen tohto slova Jožka, ale všetkých speakerov a celej našej konferencie je to, ako stretávame Pána Boha v každodennosti, ako stretávame vo všednosti. Aj my, traja a štyria, keď tu bola Miro, sme sa v každom našom toľku tomuto venovali a tohto dotkli. Chcem sa spýtať, čo prajete nám, alebo možno čo žehnáte nám, všetkým, vrátane nás, aby sme mohli zažívať a robiť to, aby sme Pána Boha stretávali naozaj v každodennosti. Tak ja by som veľmi, alebo veľmi žehnám a prajem a prehlasujem nad každým jedným z nás, aby sme videli, ako veľmi je Boh za nás. Ako veľmi je Boh za teba, ako za tebou stojí, ako ťa miluje, ako ti žehna, ako má otvorenú náruč nad tebou a žehna do tvojho života dobré veci, lebo je dobrý otec. Je dobrý otec, je dobrý otec a verím, že keď príjmeme štipinku z tej lásky, ktorú nad nami má. Takže z toho pôjdeme a budeme dávať z plnosti jeho lásky a toto veľmi žehnám všetkým nám, aby sme išli z plnosti jeho lásky. Amen. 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 A nech je. Ja vám prajem, že pekne Zuzka, ak si išla tak vertikálne možno, ja ostanem na, by som išiel tak horizontálne. Ja vám prajem ľudí, mať pri sebe, aby ste mali naozaj v živote ľudí pri sebe, ktorí vám budú dvíhať hlavu hore. Bo niekedy to človek sa to nevie ani na modlitbe možno a vtedy sú na to ľudia, ktorých nám Boh pošiel do cesty. Ja vám prajem na takých ľudí minimálne jednu osobu, ktorí práve v čase skúšky, depresii, skúšok vám dvihne tú hlavu hore. A prajem vám tiež, aby vy ste mohli byť aspoň pre jednu osobu tým a tou osobou, ktorá vie dvíhať hlavu ľuďom hore. V mene Ježiš pre každého jedného z vás vám to prajem. Amen. Priatelia, myslím, že si moji hostia zaslúžia potlesk. Veľmi pekne ďakujem ešte raz obidom týmto skvelým ľuďom, takisto aj Mírovi Totovi, ktorý tu s nami bol počas prvých dvoch toľkov.